Predstav si, že v tvojich bunkách beží non-stop elektrina, ktorú zabezpečujú elektróny. Ale keď s nimi niečo nie je v poriadku, hovoríme o oxidačnom strese. A teraz ti vysvetlím, ako elektrón a oxidačný stres spolu súvisia. Elektrón sa v bunkách pohybuje pri tvorbe energie, napríklad v mitochondriách, a prenáša energiu z jedla do buniek. Oxidačný stres nastáva, keď v tele vznikajú tzv. Voľné radikály, inak povedané nespárené elektróny, ktoré kradnú elektróny z molekúl v našom tele, aby sa stabilizovali. Poškodzujú tým bunky, DNA, proteíny alebo lipidy a vedú k zápalom či chorobám. Antioxidanty fungujú ako darcovia týchto elektrónov. Darovaním elektrónu stabilizujú voľné radikály a chránia bunky pred poškodením. Podľa štúdie publikovanej v The International Journal je mierny oxidačný stres prirodzený a zároveň dôležitý na signalizáciu buniek a adaptáciu organizmu. Problém nastáva, keď je ho príliš a telo nestíha regenerovať. Oxidačný stres je ako oheň. V miernej dávke dodá energiu, ale pri vyššení či priveľa. Je to jednoduché. Čím viac elektrónov ochrániš, tým pomalšie tvoje bunky starnú. Chceš vedieť, ktoré antioxidanty sú najúčinnejšie? Prečítaj si blog, bude ťa zaujímať.